že máme túžbu manipulovať Bohom. Ale v tomto okamihu Peter vyznáva svoju vieru v Ježiša a Ježiš od tohto okamihu búra jeho predstavy o tom, čo je to Mesiáš. Kto je to Mesiáš? Dobre počúvajte. Od tohoto okamihu Ježiš búra Petrove predstavy. Kto je to Mesiáš? Od okamihu, kedy si povedal svojej vyvolenej alebo svojmu vyvolenému: ja beriem si teba. Verím, že od tohoto okamihu život, ale aj tá druhá strana vám búrala predstavy o tom, čo je to manželstvo. Od okamihu, kedy ste držali ten úzlík svojho dieťaťa, verím, že za tie roky vám samo to dieťa veľakrát zbúralo predstavy o tom, čo je to rodičovstvo. Od chvíle, kedy som sa postavil v katedrále z koberca, na ktorom som bol vysvetený za kňaza a prešiel som bránou, mi Pán Boh systematicky búra predstavy o tom, čo je to kňazstvo. Nie kvôli tomu, aby nám ponúkol rumovisko, ale kvôli tomu, aby on sám zbudoval svoj dom. Pretože naša viera, milé sestry a bratia, nie je o tom, čo ja si predstavujem, že má Boh robiť, ale je ochota prijať to, čo Boh nám ponúka. Peter dnes vyznáva